OK, čauko, poďme rovno k veci a ako si vieš všimnúť, máme tu red dot, money flow ide stále nižšie, čo nám hovorí len o tom, že keď prídeme sem dole, tak budeme mať krásnu bullish divergenciu. Hovorí nám o tom aj 4-hodinovka, ktorá overtime ideme z viac červeného na menej červené. Máme tu aj divergencie, takže takto sa na to pozerám, že kam sme sa museli dostať tu na, aby to vyzeralo pekne. A keby sa dostaneme sem, tak vlastne by vyzeral krásne Market Cypher B a to vlastne nám hovorí o tom, že potom môžeme betovať na tento pohyb dole. Preto som aj tu začal shortovať, potom som pridával a teraz mám nejakých 68, 800, 900, mám entry a držím to, neprestávam. Kde máme ale ďalší záchytný bod je 65 300, máme tam Golden Pocket aj Value Area Low, ako si vieš túto modrú čiaru, čo tu je. Takže odtiaľ to si viem predstaviť zhupnutie sem dole, ale stále si myslím, že primárny target je 58 až 55. Na daily vidíme to, že si vieme predstaviť sem dole. Keby sme tu na dole, tak máme tu bullish divergencie. Money flow ide trošku hore. Money flow sme stále v červenom, takže toto si myslím, že je len taký krátkodobý záchytný bod a potom stále je inevitable, aby sme prišli na 58 až 55. A potom money flow, keď je takto v červenom, tlstom červenom, tak to ti hovorí o tom, že sme slabí. Že áno, možno tu dostane nejaký bounce, ale potom bounce back a potom dole znova. Keby tam je krásny money flow, tak ti vravím, že máme väčšiu šancu toho, že sa odrazíme hore. Vidíš na 4-hodinovke, 4-hodinovka je vyšší time frame, ktorý si z toho vieš vysúdiť, že by sme vedeli za prvé nižšie, lebo je to 4-hodinovka, a za druhé, že by sme odtiaľ tu mali už silnejší move, pravdepodobnejší move, viac reliable move, že by sme išli za prvé sem a za druhé, že odtiaľ sa odrazíme a pôjdeme hore. Samozrejme, že to, že sa kde odrazíme tu na to, už budem pozerať zase na nižšie time frame, ako 2-hodinovka a tak ďalej, ale tu nás viem všimnúť, že money flow proste sme strašne v červenom. Strašne v červenom a to hovorí o tom, že aspoň sem a potom si myslím kvôli vyšším timeframeom, daily 4-hodinovka, že toto je inevitable. Ak mám byť úplne úprimný, tak ten money flow na daily sa mi absolútne nepáči, je stále hlbšie a hlbšie, ale to nám zase to podporuje moju myšlienku toho, že by sme prišli sem dole a odtiaľ to už potom odrazili, lebo by sme mali, ako som vravel, extrémne bullish divergencie, krásne bullish divergencie, hlavne sú to na prvý pohľad úplne zrejme bullish divergencie. To nie je, že by sa hralo milimetrik tu na, že by sme skončili tu na a tu máme bullish divergenciu. Chápeš, že by to bolo takto. Proste tu máš extrémnu bullish divergenciu. A videli by sme ju jedine tu na, keby prídeme, lebo by sme museli zobrať tieto lows. Takže sem a zase, ako som vravel, skončili sme pred key úrovňou, takže zobrali by sme iba lows, pikli by sme a potom by sme zavrali možno aj bullish a ja by som otváral long a išli by sme hore. Bullish divergencie, všetko na 4-hodinovke, už toto je počmarané, ale vieš, čo chcem povedať. Aj 2-hodinovka je červená, money flow, bad, ale už tvoríme nejaké bullish divergencie, takže všetko nám to hovorí o tom, že nižšie possible, toto je prvý záchytný bod a druhý je potom toto. Ja obecne až tu by som beral nejaký finish a potom, či tu už si myslím, že hodíme väčší bounce, možno na nejakých 80 až 90 tisíc a potom zase pôjdeme nižšie na nejakých 40, možno 50 a tam by som potom už zase extrémne kupoval a tak ďalej a skôr 40 a potom bull market. Vieš to všimnúť aj tu na weekly si vieš všimnúť tieto RSI-ky, ktoré sú už krásne vyklesané. Toto sme nezažili nikde inde ako tu na dole a tu na dole, kde sme boli hádaj úplne na bottoms, takže preto si myslím, ale ďalšia vec, že na bottoms my sme boli od júla po december, sme tam boli po január, až potom sme vypálili, takže za to, že sme tu na dole, to neznamená, že už pôjdeme rovno hore, môžeme tam byť pol roka, možno do nejakej jesene a potom sa tu trošku ustáliť, možno poslednýkrát teknúť lows, ako sme tekli tu na tieto lows s týmto pohybom, čo bol vlastne FTX, myslím, a budeme mať krásne, už budeme v zelenom, tu na, ako si vieš, v zelenom, čo sme boli a potom vypálime hore, budeme možno tu na, tak to spravíme niečo, bude nejaký, ja neviem, nejaká zlá newska, krešneme na 30-40 tisíc a potom ideme spanilá jazda na 150-200 tisíc. To si osobne myslím, to mi ukazujú grafy, to som videl v minulosti a tak. Aj krásny deň a čau.